Ahojte, dnes tu máme opäť video s názvom Nakupujem z Wish zadarmo a tentokrát som sa sústredila iba na takéto beauty pomôcky a poviem vám, že niektoré sú ozaj crazy. Vy tento formát nákupy z čínskych stránok máte veľmi radi a ja tam veľmi rád nakupujem, takže myslím si, že to je najlepšie spojenie. A opäť som sa zamerala na veci, ktoré boli označené slovíčkom zdarma a iba zaplatiť poštovné, čiže za každú túto vec som zaplatila len tú dopravu. A mám tu 5 naozaj veľmi zvláštnych vecí, niektoré sú takéto klasické, normálne a niektoré sú naozaj veľmi divné, takže sa na ne poďme rýchlo pozrieť. Začnem vecou, ktorú mám na sebe. Ako ste si všimli, mám nalepené umelé riasy. To, koľko tieto veci stále, čiže koľko som za ne zaplatila, poštovne vám potom dám tu dolu. Takže vlastne cena bola zdarma a iba som za každú jednu vec zaplatila poštovne, aby bolo jasné. No a prvou vecou je pár piatich rias. Myslím, že stále okolo 2 eur, keď sa nemýlim. Ak nie, tak tu máte dole opravenú cenu. A nie sú úplne, že najkvalitnejšie, najlepšie, tak sú trošku divne strihané, nie sú úplne rovnaké, a keď som si ich dala na oči, tak tu na sa mi zdá, že sú trošičku dlhšie ako tu, takže nie sú úplne najrovnejšie, nie sú úplne najlepšie riešené, pretože táto časť, na ktorej sú vlastne všetky tieto riasy nalepené, je biela, čo nechápem, čiže potom si musíte normálne zobrať čiernu linku a si prekresliť po tej bielej čiarke, ktorú tu nemáte, potom ju bolo vidno aj z dola, tak som musela ešte z dola, potom tam ísť s proste tou tekutou linkou čiernou. Takže nie sú úplne najlepšie riešené, nie som s nimi spokojná, ale myslím si, že sú lacné a pokiaľ sa začínate, alebo pokiaľ sa učíte iba ako si lepiť riasy a proste chcete nejaké riasy iba tak, že na hranie a chcete sa naučiť, ako si ich lepiť, tak myslím si, že takéto lacné riasy sú fajn. Aj keď som si už raz objednávala, myslím, že z AliExpress nejaké riasy, tie boli o dosť lepšie ako tieto. Ako kvalita samotných rias je v pohode, iba toto keby bolo čierne, alebo aspoň priehľadné, toto na čom sú všetky tie riasy prilepené, to by bolo asi za mňa viac rozumnejšie. Ďalšia beauty pomôcka, ktorá ma proste veľmi zaujala a ktorú som videla na viacerých stránkach, bola takáto chobotnička, alebo aspoň ja si myslím, že to je chobotnička na čistenie tváre. Tu na vrchu má takéto jemnulinké silikónové chlopky, s ktorými si viete pekne vyčistiť tvár. A z tejto strany má tu vnútri takúto špongiu. A toto má fungovať v podstate tak, že vy si dovnútra naliete nejaký čistiaci gel alebo niečo takéto. Potom tu dáte vodu a takýmto vlastne sláčaným pohybom to napeníte. Tá pena vyjde z týchto tu na dierok a potom si viete rovno s tým umývať tvár. Je to celkom zaujímavý nápad, je to akože zlatulinké, lebo je takáto akoby tvárička, no neviem, čo to je za zvieratko, ale ja tomu hovorím, že to je chobotnička. Ale jediná nevýhoda tohto je to, že potom to treba dať na dobre vetrané miesto, lebo táto tu na húbka, pokiaľ ostane vlhká, vy to dáte niekde do zásuvky, nedaj Bože, tak môže sa tam tvoriť pleseň a to ide. Čiže toto by bolo dobre dať niekde na okno, aby si to prejedne vysušilo, alebo možno tú špongiu, túto vec dnuka viete aj vybrať a možno po nejakom čase potom to meniť a dať tam niečo dovnútra, niečo iné. Ale ináč myslím si, že super vecička, pokiaľ niečo takéto chcete mať doma, si na to už pozerali, tak toto je akože super. Tie šetinky sú veľmi jemnulinké, nedráždia pleť, takže za mňa super vec. A tretia vec, ktorú tu mám, je taká trošku zvláštna, táto je podivná. A je to niečo takéto. Je to v podstate maska na tvár, ktorú si dáte. A teraz keď sa pýtate, že na čo je takáto nejaká, asi je to silikón alebo niečo takéto, na čo to slúži, tak slúži to v podstate na zlepšenie účinku platených masiek. Čiže tie klasické platené masky, ktoré máte, si dáte na tvár, ale všetky sú na báze vody, čiže tá voda sa vyparuje do ovzdušia. Čiže keď si dáte normálnu platenú masku na seba, toto si dáte na vrch, tak táto silikónová maska vlastne zabraňuje tomu, aby sa tá tekutina vyparovala do ovzdušia, čiže viac sa vám tej tekutiny, tej esencie alebo toho séra,
ktorá je v tej maske nasiaknutá, dostane do pokožky. Čiže toto je celkom užitočná vec, aj keď budete vyzerať ako nejaký masový vrah, takže upozornite ľudí, ktorí bývajú s vami, že budete pobehovať ako nejaký Michael Myers po byte, ale je to veľmi dobrá pomôcka, pokiaľ naozaj chcete zlepšiť účinok platených masiek. Ale je to creepy. Ďalšia skvelá pomôcka, ktorú tu nám mám, je na riasy. A ja vôbec nechápem tomu, že prečo som si niečo také nekúpila skôr, pretože je to geniálne. A to je takáto kulma na riasy. Čiže funguje v podstate rovnako ako klieštiky na vytočenie rias, ale táto časť sa vám zahreje. Táto je tu vnútri taký nejaký drôtik, ktorý vlastne sa zahreje. A táto silikonová časť je potom horúca. Nie je taká horúca, že by ste sa popálili, toho sa nemusíte bať. Do toho idú dve trojačkové batérie, čiže to sú tie menšie. Dáte ich tu. S týmto to zapnete, toto začne svietiť, takže viete, že sa to nahrieva. A keď je to už zohriaté a pripravené na použitie, tak táto časť je ružová a ona potom sa zmení na bielu. A potom viete, že už to môžete používať, normálne si vytočte riasy, čiže zatlačíte, držte to tak 5 sekúnd. Ono je to aj individuálne. Potom pôjdete na druhú riasu a máte nádherne vytočené. Toto je úžasná pomôcka. Toto ľutujem, že som nemala skôr, pretože takéto klasické klieštiky na vytočenie rias, my vytočia riasy, ale oni tak po hodinke už necpadnú a toto naozaj ich drží vytočené oveľa, oveľa dlhšie. Takže toto je skvelý pomocník, odporúčam. Pokiaľ máte takéto rovné riasy, nemáte ich vytočené a proste chcete ich vytočiť a chcete, aby to vydržalo celý deň, tak toto je perfektné. A mám tu poslednú piatú vec, ktorá je taktiež veľmi užitočná, ale keď vám ju ukážem, neviem, či uhadnete, že na čo slúži, mám ju tu na sáčku. Ja som to vybrala, aby ste to videli lepšie a sú to takéto, čo je to, nejaká taká sieťovina alebo niečo takéto. Viete to takto roztiahnuť a neviem, či uhadnete, na čo to slúži, ale slúži to na štetce. Je to v podstate vec, ktorú viete využiť či už pri cestovaní, alebo napríklad aj pri umývaní štetcov, aby ste zachovali ich tvar. No lepšie je štetce čistiť takto. Čiže buď máte nejaký stojan, do ktorého si dávate, a pokiaľ nemáte stojan, tak viete využiť takúto vec, do ktorej dáte ten štetec, dáte ho napríklad takto, viete ho postaviť potom do pohára a on drží tvar tých štetín a zároveň môžete ten štetec znechať zvisle dolu hlavou. Takže vlastne tá voda bude stekať dolu, nebude sa dostávať späť do tej kovovej časti, alebo viete takto proste ten štetec si dať, keď cestujete, keď nechcete, aby sa vám štetiny nejak pokrčili. Taktiež je to proste dobrá pomôcka na ochranu štetcov. A táto vecička neslúži iba na tie malé štetce, ale zmestia sa do nej aj tie obrovské štetce, lebo toto je proste elastické. Takže viete si tam dať aj veľké štetce a vidíte, ono to pekne, keď aj ten štetec vysychá, tak zachová to jeho tvar, nebude potom taký nejaký strapatý ten štetec. Alebo keď cestujete, tak si ich nezničíte pri cestovaní. Čo toto tu je skvelá pomôcka. V takomto balíku, čo tu mám, bolo 50 takýchto chráničov na štetce, alebo neviem, ako to nazvať. Takže toto je taktiež skvelá pomôcka, pokiaľ chcete, aby vám štetce vydržali, nechcete si ich zničiť, alebo pokiaľ nemáte takýto stojan na sušenie štetce, toto je taktiež skvelá alternatíva, viete si ten štetec takto dať, položiť ich do nejakého pohára a on takto vyschne. Samozrejme dať niekde na okno nejaké dobre vetrané miesto, aby to vyschlo čím skôr. Touto pomôckou asi toto nákupné video ukončím, lebo to je posledná vec, ktorú mám. Prišlo mi všetkých 5 vecí, tak cirka za 2-3 týždne, čiže netrvalo to až tak dlho, takže keď si to chcete kúpiť alebo keď to chcete kúpiť niekomu, tak určite počítajte s takýmto časovým rozsahom. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a kľudne mi dajte vedieť do komentára, čo ste si vy naposledy kúpili z nejakej čínskej stránky a či to splnilo vaše očakávania alebo nie, alebo mi kľudne dajte nejaký tip, čo by ste chceli vidieť v ďalších videách. A ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!